Áno, ja už tu tak potišku spovedám pána doktora Muranského. Vítajte v Dámskom klube. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň aj divákom. A teraz budem vás povedať už takto nahlas aj pred našimi divákmi. Rozoberať budeme laparoskopiu a porovnávať ju budeme s tým klasickým chirurgickým rezom. Sú to vlastne dve možné operačné techniky. Začneme tou laparoskopiou. Všetko má svoje výhody, svoje nevýhody. A teda poďme k tej laparoskopii. Také tie výhody, nevýhody z vášho pohľadu. Laparoskopia v dnešnom čase je už dostatočne vyvinutá metóda, ktorá má už svoje opodstatnenie a vieme to dosť jednoznačne porovnať. Sú to oveľa menšie rany, tým pádom menšia bolestivosť, menšie komplikácie pooperačné, oveľa ľahšie znášaný výkon, oveľa krátkodobejšia rekonvalescencia. Pacienti niekedy ani netušia, že aký zložitý výkon bol robený, lebo vidia na sebe iba nejaké malé rany. Koľko ich býva tých rán? Alebo koľko rezov je pri laparoskopii? Záleží vždy od toho, čo operujeme a ako operujeme a dôležité je to, aby sme boli bezpeční pri operácii. Čiže väčšinou sú to od 3 operačných vstupov viacej. Môžu byť 4, môže byť 5, záleží od toho, ktorý orgán ideme operovať. A ktoré orgány teda odporúčate v rámci tejto metódy, alebo sú preferované? Táto metóda začala už začiatkom 20. storočia. V 1901 bola prvá operácia. Gynekolog skúšal pomocou gynekologických zrkadiel a svetla ešte z laryngoskopu, to je to, čo sme mali na obrázkoch u lekárov, tak pomocou tohoto si svietil do brucha a pomaličky robil laparoskopiu prvú. Potom to skúšali s použitím cystoskopov a pomaličky gynekologické zrkadlá používali, až kým sa nevyvinula metóda, ktorá začala používať už výdobytky modernej techniky. To znamená, v prvom rade je dostatočne silné svetlo, zavedenie do brucha a potom nástroje, ktorými by to dokázali a kamerový systém, cez ktorý dokážu preniesť dostatočne rýchlo obraz vonku na obrazovku, aby vedeli okamžite reagovať na svoje pohyby vo vnútri dutiny brušnej. Takže tento vývoj umožnil celé toto, aby sa to rozvinulo. A tým pádom vidíme, že keď to bolo cez rôzne odbory, tak je to takisto aj rôzne odbory. Hrudná chirurgia, takisto ako torakoskopia, bola jedna z prvých laparoskopických už operácií, kde už sa dala dovnútra kamera, takže môžu sa operovať hrudník, plúca, srdce väčšinou nie, ešte na to nie sme prispôsobení, to je klasické. V dutine brušnej je to žlčník, slepé črevo, hernie, takisto hrubé črevo, žalúdky, to sú sleeve resekcie, kedy sa zužuje hrubé črevo, už sú aj karcinómy, ktoré sa robia a robí sa to dosť často a dosť bežne. Samozrejme, vždy záleží na predoperačnom zhodnotení, ako vyzerá tá dutina brušná, či je to prerastené, či to nie je prerastené, či je rozšírený zápal, či nie je, aké máme technické možnosti. Takže tých faktorov je tam veľmi veľa, na to na základe čoho sa rozhodujeme, či pre laparoskopiu alebo klasickú operáciu. A vy ste nám priniesli aj teda súčasné moderné výdobytky a pomôcky pri laparoskopickej metóde. Toto je to, čo v súčasnosti používame, aby sme si to vedeli predstaviť. Toto je kamera, optika, cez ktorú preniká jednak svetlo dovnútra a jednak z druhej strany zase nám tu nasníma obraz. Ten obraz je prevedený potom do hlavice. Digitálna hlavica ju potom sníma a prevádza naspäť na obrazovku. Takže ten obraz máme viac menej v 3D kvalite. Je dvojrozmerný, sú síce obrazovky už aj štvorozmerné, len väčšinou sme zvyknutí na dvojrozmerný obraz a robíme to takto. A toto je jeden z nástrojov, ktorých používame veľa podľa toho, čo potrebujeme. Či sú dlhšie, kratšie, či sú ostré, neostré, či majú pálenie, monopolárne. Ako toto je napríklad, tu sa napojí káblik a tým pádom elektrický prúd vôjde dovnútra, ten nám spáli krvácajúcu cievu alebo oddelí nám niektoré štruktúry. Alebo a celý tento nástroj ide do brušnej dutiny napríklad, slepé črevo. Áno. Pri všetkých nástrojoch máme najprv tubus zavedený, cez ktorý vôjdeme do dutiny brušnej. Spravíme si vo vnútri kapnoperitoneum, to znamená napustíme ho plynom. Ten plyn má určitý tlak, ktorý je korigovaný stále tou laparoskopickou väžou. Nastavíme si konkrétne presne, je to 10 až 15 mm ortuťového stĺpca. Čiže nafúkne sa brucho? Áno, musí sa celé brucho nafúknuť, aby sme získali priestor. Ináč by nám orgány ležali jeden na druhom a nevideli by sme, čo je za ním, nevedeli by sme sa priestorovo zorientovať
zorientovať a tak by sme to nevedeli operovať. A brucho nafúkujete cez tú ranu, brucho, ktorou najprv si aplikujete otvoríme pomoc? kožu, na to používame pôvodný skalpel, ale tie rany sú malé. Potom si zavedieme kapnoperitoneum pomocou ihly, ktorá je atraumatická a zavádza sa pichom s tým, že vystrelí potom taký tupý hrot, ktorý neporaní orgány, keď sa ich aj dotkne. Takže cestu napustíme pneumoperitoneum a keď už máme tam dostatočnú vrstvu toho plynu, tak vtedy zavádzame už tubusy, ktoré sú hrubšie, majú 5, 10, 12 mm, podľa toho, aký potrebujeme. A cez tie tubusy potom už si zakladáme vždy nástroj, ktorý potrebujeme a meníme si ho podľa potreby. Takže s týmto nástrojom sa konkrétne preparuje, dostaneme sa za tie oblasti, ktoré potrebujeme, vypreparujeme si štruktúry a potom používame ďalšie nástroje, ktoré nám poslúžia na to, či to chceme uzavrieť, či to chceme popáliť, či to chceme prerezať, sú rôzne. Odstrániť a úplne... Áno. Napríklad slepé črevo sa úplne vyberá však. Môže sa stať, že nenájdete slepé črevo počas tej laparoskopickej? Slepé črevo môže byť rôzne uložené. Môže byť uložené vpredu, keď ho vidíme veľmi pekne. Môže byť po zápalovo v zrastoch pri tom hrubom čreve, čo môže splývať v tých zrastoch. Môže byť uložené za peritoneum, kde je tiež ťažšie nájditeľné. Takže vždy máme anatomické štruktúry, od ktorých začíname a postupne prenikáme na tú bázu toho appendixu a hľadáme potom ďalšie časti a ideme až ku koncu a celý ho samozrejme musíme vždy odstrániť. Nemôžeme tam nechať časť. Keďže laparoskopická metóda musí prebiehať s tým, že brucho je nafúknuté, je asi potrebné potom ho aj vyfúknuť. Musí tam byť celková anestéza a musí byť spravené uvoľnenie svalov. To sa bez celkovej anestézy nedá, lebo je to dosť častá otázka, že chceli by v lokálnej anestéze, ale to sa nedá. Ten tlak je tam potrebný a vtedy sa musí uvoľniť bránica. Takže preto musí byť pacient uspatý a v celkovej anestéze to vieme spraviť. Je to liek podobný kuráre, kedy sa uvoľnia tie svaly, je to riadené, stroj preberá funkciu dýchania, čo môže prebrať aj anesteziolog, keby bol problém, ale väčšinou to robí stroj. Sleduje si plyny a tým pádom je to veľmi jednoduché alebo priestorovo orientovateľné a nie je to problém. Pán doktor, môžeme postupne prejsť tomu klasickému chirurgickému rezu, ale premostím to cez to, že môže sa stať, že teda je vyhodnotená, že bude to laparoskopia, ale počas zákroku vyhodnotíte, že je nutný klasický chirurgický rez. Vždy operatér musí dbať na bezpečnosť operácie a bezpečnosť pacienta a preto robiť všetko tak, aby to bolo čo najbezpečnejšie. Čo vieme urobiť laparoskopicky, urobíme laparoskopicky. Kozmetika je až na druhom mieste v tomto prípade. U nás sa jedná, či je to o záchranu života alebo zlepšenie zdravia, ako si to pomenujeme, je to jedno, ale dôležité je to zachovanie toho zdravia. Takže kým vieme robiť laparoskopicky, robíme laparoskopicky. Keď máme, či je to zlý obraz, či je to kvôli tomu, že krváca, že tam je viac tuku a je ten terén, alebo väčší zápal a je ten terén neprehľadnejší, tak vtedy, keď nevieme už pokračovať laparoskopicky, tak konvertujeme operáciu na klasickú. Pacienta otvoríme klasickým rezom a pokračujeme klasickou operáciou. Tak ju vieme ukončiť a malo by to byť bezpečné. Takže vždy záleží na tom, aká je to operácia, čo za problémy tam máme pri operácii a podľa toho. A teda keď je zápal, tak väčšinou sa preferuje ten klasický rez. Najhorší je zápal, keď sú abscesové dutiny a keď sú nádorové ochorenia, ktoré sú prerastajúce, tak vtedy taktiež už niekedy nevieme. Aj keď dnešná laparoskopia sa každým dňom vyvíja skoro a používame aj šiacie aparáty, ktoré zošívajú tie črevá alebo žalúdok v niekoľkých vrstvách, hneď ho aj prerezávajú a to zošitie je potom, dajme tomu, v 3 vrstvách je vodotesné a môžeme si to dovoliť ako takto pokračovať, ale to je všetko vďaka výdobytkom techniky a vďaka tomu, že sa to používa a vyvíja sa to stále ďalej a ďalej. Uľahčuje to vašu prácu, ale zároveň asi aj tú rekonvalescenciu. Určite. Na začiatku každá operácia laparoskopicky je dlhšia. S tým, že vzniká rutina, tak tá operácia sa pomaličky skracuje a niekedy skracuje možno výkon operácie aj na polovicu času. Čiže nedá sa povedať, že by len predĺžovala. Niekedy je to tak, niekedy to naopak môže skrátiť. Keď by sme porovnali možno aj dĺžku toho rezu, laparoskopia versus ten klasický chirurgický rez, asi je tam rozdiel tiež? Je rozdiel. Laparoskopicky záleží od toho, aký orgán potrebujeme vybrať. Keď je to žlčník, potrebujeme väčšinou ten vstup rozšíriť na nejaké 2-3 cm. Na to, aby sa ten žlčník samotný dostal vonku. Lebo niekedy sú kamene samotné takto veľké a nevieme ich rozdrviť vo vnútri. Takže niekedy potrebujeme takéto a potrebujeme pomocné rezy. Väčšinou sú to ďalšie 3, ktoré majú približne pol
až 1 cm. Keď sú to orgány ako napríklad hrubé črevo, ktoré má priemer 7 cm, keď je to tumor, alebo môže byť aj viacej, tak tú ranu musíme zväčšiť adekvátne a potom je to väčšia rana. Ale v princípe sú vždy menšie ako klasické operačné rany. Od čoho závisí, koľko stehov má pacient? Individuálne. Od hrúbky kože, od toho, ako krvácam, od toho, či predpokladáme tam nejaký zápal alebo nie, či budeme sekundárne otvárať tú ranu, lebo keď je rana infikovaná, najčastejšie sú to nádory, zápaly bakteriálne s abscesmi, tak vtedy predpokladáme, že je to viacej, takže dáva sa menej stehov ďalej od seba, aby sme to vedeli vydrenovať, aby nemal pacient problémy potom s tým, že vznikne zápal v podkoži a koži, takže od toho to závisí. Čím chceme robiť estetickejšie, používame materiály, ktoré sú samozrejme jednorázové, ale z materiálu Prolen, ktorý je inertný voči telu a telo na ňo nereaguje a dávame ich bližšie k sebe a bližšie od seba. Takže sú to také jednotlivé techniky, alebo používame intradermálne. Vždy záleží od konkrétneho ochorenia, kde je čo vhodné. Dĺžka rekonvalescencie, určite je to tiež individuálna záležitosť, ale keby sme porovnali laparoskopiu a teda porovnávame s tým klasickým chirurgickým rezom, je kratšia tá rekonvalescencia pri laparoskopii? Principiálne, keď to porovnávame, určite áno. Je o dosť kratšia, menej bolestivá, keď je všetko v poriadku. Sú ale prípady, keď porovnávame individuálne, tak vtedy môže byť, že stretnú sa dvaja v čakárni a jeden povie, že ho to viac bolelo po laparoskopii, ale záleží to aj na tom individuálnom vnímaní bolesti. Ale vždy menšia rana väčšinou bolí menej, je menej ťahaná, menej komplikácií. A my sa ešte aj tým komplikáciám budeme venovať v tom druhom vstupe, pán?